Dobrý deň, priatelia. Dnes vás vítam Detva Piešť a mám tu pre vás unikátnu ponuku peknej chalúbky, ktorá sa dá použiť aj na trvalé bývanie, aj na víkendovanie a dokonca aj na investíciu na ďalšie prenajímanie, aby robila radosť ďalším rodinám, známym a rôznym partiám. Ak vás takáto možnosť vlastne na polosamote, lebo sú tu len jedni susedia, ktorí tu tiež nie sú úplne každý deň, zaujala, tak vás pozývam na video prehliadku. Tak ako priatelia, páči sa vám prehliadka tejto čarovnej chalúbky, ktorá má mnohoraké využitie? Ak áno, ak vás zaujala tak ako mňa, tak nech sa páči, kľúče mám u seba. Stačí zavolať, dohodnúť si termín. Igor Ambrózy 0948 22 44 24 alebo mi napíšte na mail a dohodneme sa igor@ambrozy.sk. Teším sa na stretnutie. Pekný deň.